Na zlepšenie pamäte je dôležité uvedomiť si jednu vec. A to je to, že každý človek má dokonalú pamäť. Ono, možno si to teraz nemyslíš a možno ti bolo v škole sugerované neschopnými učiteľmi, že máš pamäť zlú a že ju potrebuješ zlepšiť a možno preto si tu. Každopádne, ako deti sa rodíme s fantastickou schopnosťou zapamätať si všetko okolo nás. Ako deti nepotrebujeme zlepšenie pamäte, lebo už fantastickú pamäť máme. A dokedy je to tak? Zhruba do prvej až druhej triedy základnej školy. Prečo? Nudné učenie sa zbytočnosti, zlé vysvetlené učivo a učitelia, ktorí častokrát nevedia učiť. A samozrejme deti, ktoré veria tomu, čo im autority hovoria, že sa nevedia učiť. Ja som si to kedysi myslel tiež, ale potom som sa prestal riadiť tým, čo mi hovorili učitelia a začal som sa zaoberať mimo iného aj zlepšovaním pamäte. A toto sú moje tipy, ako si zlepšíš pamäť. Poprvé, zisti, ako funguje pamäť. To, ako funguje pamäť, je základ zlepšenia pamäte. A ak si chceš pamätať lepšie, prečítaj si, ako funguje pamäť a už viac proti nej nebojuj. Ja o tom píšem v knihe Poraz školu. Celá kapitola je o tom, ako funguje pamäť a tú knihu si môžeš stiahnuť napravo, úplne zadarmo. Pamätaj si takto prirodzenou cestou, úplne bez biflovania. Po druhé, zlepši si pamäť skrz pamäťové techniky. Správ si tak učenie zábavnejšie. Využij napríklad mnemotechnické pomôcky, myšlienkové mapy, rýchlo čítanie, zážitkové učenie, pamäťové paláce či pamäťové mesto. To je len niekoľko pamäťových techník, ktoré ti pomôžu pri učení, pri vzdelávaní, pri zapamätávaní. Po tretie, vytvor pre svoju pamäť vhodné podmienky. Uč sa tam, kde máš pokoj. Zbav sa vecí, ktoré by mohli narušať tvoju schopnosť koncentrovať sa. Keď máš za suseda Meliška, tak si pusti hudbu, najlepšie nejakú bez slova dobre nahlas. Ak to nejde ani tak, počkaj, kým ostatní zaspia. Sústredenie sa je dôležité pre krátkodobé zlepšenie pamäte. Samozrejme, nemusíš to preháňať. Pýtaj sa samého seba, ako by som sa mohol sústrediť lepšie. Čoho sa musím zbaviť, aby som sa vedel lepšie sústrediť napríklad na učenie. Čo z vecí, ktoré mám, mi nejako nepomôže k zlepšeniu pamäte. A ktoré veci sa mi naopak hodia na zlepšenie pamäte. A môžeš sa vrátiť naspäť k tomuto videu. Po štvrté, zapájaj viacero zmyslov. Biflovanie je zrýchlené opakovanie, ale je 10-krát lepšie zapojiť všetky zmysly a predstaviť si to, čo si chceš zapamätať. Máš zrak, čuch, sluch, chuť, mat a keď si niečo predstavuješ všetkými týmito zmyslami, oveľa lepšie tomu porozumieš a vytvorí ti to oveľa takú hlbšiu stopu v tvojej pamäti. Zažiješ to na vlastnej koži, síce len v hlave, ale mozgu je to viac menej jedno, ak si vytvoríš živé predstavy, zapájajúce všetky tvoje zmysly. Je dúfam celkom jasné, že ak niečomu nerozumieš, tak si to nezapamätáš. A zlepšenie pamäte nikdy nedosiahneš biflingom. Nech by to opakovanie bolo seba rýchlejšie. Po piate, predstavuj si to, čo si chceš zapamätať. Vytváraj si tak bláznivé príbehy. Znovu zbav sa biflingu a vytváraj si bláznivé príbehy, ktoré budú zaujímavé, ktoré budú zároveň obsahovať informácie, ktoré si chceš zapamätať. Príklad, chceš si zapamätať niekoľko nových anglických slovíčok, že košela je shirt, auto je car, diaľnica je highway, slnko je sun. A môžeš sa snažiť si ich opakovať jedno po druhom, ale je to strašne neefektívne. A vieš si tak zapamätať len zhruba 7 nových slovíčok za hodinu. Je ďaleko lepšie ich dať do príbehu. Predstav si toto, že košela šoferuje auto po diaľnici do slnka. A shirt drives a car on a highway into the sun. Má to príbeh? Má. Vieš si to predstaviť? Samozrejme. Je to bláznivé a iné? Určite. A o to pri zlepšovaní pamäte celý čas ide. Po šieste, rob si zaujímavé asociácie, čo možno najviac odlišné a keď to robíš na papieri, tak farebné. Aby si zlepšil pamäť, potrebuješ nové veci od starých odlíšiť. Ako pri reklame alebo pri filme. Alebo pri partneroch opačného pohlavia. Keď je tá žena obyčajná, nebude chlapov moc zaujímať. Pomôžu štekle. Vytváraj si také asociácie, aby si sa pri nich smial, zabával. Najlepšie teda plakal od smiechu. Platí samozrejme to isté, čo pri mnemotechnických pomôckach. Tvoje asociácie musia byť zaujímavé. Zapoj fóriky, zapoj čierny humor, zapoj niečo, čo máš rád. Pamäťové asociácie milujú to, čo máš rád. Hlavne sex. Čiže zapoj niečo so sexom a zapoj niečo so sexom, to si určite zapamätáš. Zapoj niečo vulgárne. Zapoj niečo kontroverzné, niečo neobvyklé, niečo kontrastné.
To je aj o tej košeli, čo šoferuje auto do slnka. Môžeš si to vylepšiť. Môžeš si predstaviť rúžovú košelu a môžeš si ju predstaviť tak, že sa do auta ani nevojde. To je na tebe. Čím zábavnejšie a elegantnejšie, tým lepšie pre zlepšenie tvojej pamäte. 7. Pracuj len so 7 prvkami naraz a najlepšie ešte menej, lebo potom sa ti drobí sústredenie. Stromy s 2 prvkami naraz. Rozkuskuj si veci. V príbehu o košeli je len 4 alebo 5 nových slovíčok. Naraz je, keď si chceš v jednom momente zapamätať toto číslo. Naraz nie je, keď si ho rozdelíš na menšie časti, najlepšie po 4 a menej. Naša operačná a krátkodobá pamäť je 7 prvkov. Lepšie ale funguje, keď je tých prvkov ešte menej. To je aj prípad, možno, že si sa stretol s tým, že tvoji rodičia ti hovorili, že keď som ja bol mladý, tak som si pamätal všetky telefónne čísla. Ako to, že ty to nedokážeš? No vysvetlenie sa skrýva v tom, že tie telefónne čísla boli kedysi kratšie. Mali 5, 6 cifier, maximálne 7. Dnes máš 10-ciferné mobilné telefónne čísla. Nebojujú proti tomu. Bol robený experiment na zlepšenie pamäte. Chalanisko si vedel vďaka pamäťovým pomôckám zapamätať aj 80 číslic v rade za sebou bez jedinej chyby, ale svoju krátkodobú pamäť nerozšíril. On urobil to, že si ich zapamätával po kúskoch, po 3 či 4 číslach. Na komplikovanejšie veci využij radšej jednu z pamäťových techník. Po 8. Vyznačuj si kľúčové informácie. Ako si môžeš pamätať až 2-krát lepšie z textov? Tým, že si kľúčové informácie vyznačíš. Najlepšie jasným zvýrazňovačom a striedaj farby. Samozrejme, nie že všetko si vyznačíš, všetko vyčiarkaš zelenou a zase nič neodlíšiš. V minulosti bol robený výskum na amerických univerzitách, kde boli študentom predložené 3 rôzne upravené verzie toho istého textu. Prvá verzia bol obyčajný text, v druhej verzii boli tučným písmom zvýraznené kľúčové informácie a v tretej verzii boli kľúčové informácie zvýraznené farebne. Aký bol výsledok? Čo myslíš? Výsledok bol, že z obyčajného textu si študenti pamätali 32% informácií, z textov zvýraznených tučným písmom 45%, čo je 1,5-násobné zlepšenie, a z textov zvýraznených červene a fialovo si zapamätali 60%, čiže 2-krát viacej ako pri obyčajných textoch. Iba zvýraznením. Po 9. Využívaj efektívne opakovanie. Pripomínaj si to, čo potrebuješ zapamätať. Napríklad týchto 9 bodov na zlepšenie pamäte, prejdi si ich ešte raz. Ale počkaj, nie tak, že si ich teraz prečítaš. Nastav si obrazovku tak, aby si videl iba toto video a pýtaj sa samého seba, čo bolo v úvode, čo bolo na prvom mieste, ako to pokračovalo, čo bolo na druhom mieste, čo nasledovalo, čo ešte, čo bolo potom, čo bolo predtým. Opakuj si, klaď si otázky a až potom, keď si budeš istý, že už toho viacej z hlavy nedostaneš, sa pozri nižšie na samotný text. Takéto opakovanie je ďaleko efektívnejšie ako iba mŕtve príjmanie informácií a o efektivitu pri zlepšení pamäte predsa ide. S efektívnym opakovaním súvisí aj pripomínanie si toho, že máš dobrú pamäť. Pripomínaj si to, aby ti to náhodou niekto nevyvrátil. Napíš si to veľkým na papier, záväz na dvere alebo na stenu, aby si to videl. Že môj cieľ je zlepšenie pamäte, alebo skutočné zlepšenie pamäte. Alebo ešte lepšie, mám fantastickú pamäť, všetko si viem zapamätať. Že tomu neveríš, to je jedno. Dokola opakovaná lož sa stáva pravdou, mne tento spôsob pomohol naučiť sa po španielsky a hlavne, ak ti celé tvoje okolie, ja neviem, učitelia a spolužiaci tvrdia, že máš zlú pamäť, tak toto ti pomôže s tým, tak povedať, bojovať. Je to nenormálne? Možno. Ak je normálne mať teda zlú pamäť a trápiť sa kvôli tomu, tak ja radšej budem robiť takéto nenormálne veci a pamätať si lepšie a vedieť cudzie jazyky a rýchlejšie sa učiť. A hlavne nikdy nikoho nenechám presvedčiť ma, že mám pamäť zlú. Na záver toľko, že dúfam, že si nikdy nenecháš nikým vnútiť, že máš zlú pamäť a všetky tieto typy a pamäťové techniky, návody na zlepšenie pamäte sú ti na nič, ak si nebudeš pamäť trénovať. Pomohlo ti toto video? Zlepšil si sa v niečom? Pomôž aj ty tomuto videu zlepšiť sa na Facebooku. Zdieľaj ho. Nech sa aj iní ľudia dozvedia, ako si zlepšiť pamäť.